Irán našiel USS Gerald Ford. Po týždňoch neúspešných operácií, zachytených rakiet, potopených ponoriek, zajatých dronov a zlikvidovaných samovražedných člnov sa dlhodosiahová radarová sieť systému Gadir konečne dopracovala k tomu, čo žiadna z týchto operácií nedokázala. Presná poloha najpokrytejšej lietadlovej lode sveta v reálnom čase s presnosťou dostatočnou na navádzanie protilodných balistických rakiet. Presné súradnice, presná rýchlosť, presný kurz. Všetko, čo Irán potreboval na vypustenie druhej vlny rakiet Fire 2 s presnými navádzacími dátami od prvej sekundy, bez závislosti na korekcii počas letu, bez zraniteľného okna, ktoré poručík Grantová predtým využila. Irán mal polohu Fordu a dopustil sa najdrahšej chyby celej vojny. Pretože v momente, keď systém Gadir preniesol tieto súradnice zo svojho zariadenia v kopcoch pri Ormogane do veliteľských stredísk raketového systému v Búšehre, tento prenos zachytili systémy elektronického spravodajstva palubných lietadiel EA-18G Growler, operujúcich v kruhu nad Perským zálivom. Presná poloha radarového zariadenia, presná frekvencia prenosu, presný protokol navádzacieho signálu. Irán našiel Ford a tým prezradil svoju vlastnú polohu. To, čo zmenilo tento objav na najdrahšiu chybu vojny, nebol samotný prenos. Bolo to to, čo americké námorníctvo malo pripravené na okamžité spustenie v momente, keď by k tomuto prenosu došlo. Aby sme pochopili, prečo bola radarová sieť Gadir najcennejším spravodajským aktívom, ktoré Irán v konflikte mal, a prečo jej aktivácia bola súčasne jeho najväčším taktickým úspechom aj jeho najnákladnejšou strategickou chybou, musíme pochopiť, čo robí dlhodosiahový radarový systém kvalitatívne odlišným od akejkoľvek inej hrozby, ktorú Irán do tej doby nasadil. Rakety, ponorky, drony, samovražedné člny. Všetky tieto systémy potrebovali navádzacie dáta, aby boli účinné. Bez presnej polohy Fordu závisel každý z týchto útokov na aproximatívnych spravodajských dátach, ktoré americké námorníctvo mohlo degradovať, falšovať alebo jednoducho obísť manévrovaním. Dôvod, prečo žiadny iránsky útok nespôsobil priamy zásah Fordu, nebola len americká obranná kapacita. Irán nikdy nemal presnú polohu lietadlovej lode v reálnom čase s presnosťou potrebnou na navádzanie. Systém Gadir to menil. Gadir je dlhodosiahový radar námornej detekcie so schopnosťou sledovania povrchových cieľov na vzdialenosť 450 km a presnosťou polohovania menej ako 50 metrov pri maximálnom dosahu. Inštalovaný na vyvýšených pozíciách v pobrežných kopcoch s priamou líniou pohľadu nad Perský záliv, dokázal nepretržite sledovať bojovú skupinu Fordu a prenášať aktualizované navádzacie súradnice každých 8 sekúnd do odpaľovacích platformiem. S dátami Gadiru v reálnom čase nepotrebovali rakety Fire 2 korekcie počas letu. Opúšťali odpaľovacie zariadenie s navádzacím riešením, ktoré už zohľadňovalo pohyb Fordu. Zraniteľné okno, ktoré Grantová predtým využila, zmizlo. To bola skutočná hrozba, nie radar. Rakety, ktoré radar robil nezastaviteľnými. Čo Irán nevedel, bolo to, že americké námorníctvo 96 hodín čakalo na aktiváciu Gadiru. To, čo Growlery počas týchto 96 hodín iránskeho ticha budovali, zmenilo aktiváciu Gadiru na rozsudok smrti pre zariadenie aj pre každý raketový systém, ktorý od neho závisel. O 14. miestneho času bol systém Gadir v kopcoch pri Ormogáne prvýkrát aktivovaný od začiatku konfliktu. Dôvod oneskorenia bol jednoduchý. Irán vedel, že aktivácia dlhodosiahového radaru v bojovej zóne znamená vystavenie sa americkým systémom na potlačenie radaru. Rakety AGM-88 HARM Growlerov sú protiradiačné strely, navrhnuté špeciálne na sledovanie emisií aktívneho radaru a ničenie ich zdroja. Každá sekunda, počas ktorej Gadir emitoval, bola sekunda, počas ktorej ho HARM mohol lokalizovať. Irán čakal na moment,
keď potreba navádzacích dát prevýši riziko odhalenia. Po týždňoch bez jediného zásahu Fordu tento moment nastal. Aktiváciu Gadiru zaregistrovali elektronické spravodajské systémy Growlerov za 2 sekundy. Charakteristický emisný podpis, presná prevádzková frekvencia. Poloha triangulovaná s chybou, menšou ako 8 metrov v prvých 11 sekundách nepretržitej emisie. Prvá raketa AGM-88 HARM bola vypustená z vedúceho Growlera 14 sekúnd po aktivácii Gadiru. HARM letí rýchlosťou Mach 2 s pasívnym protiradiačným navádzaním. Na vzdialenosť, v ktorej sa Growler nachádzal, bol čas letu k cieľu približne 90 sekúnd. Gadir mal od momentu svojej aktivácie 90 sekúnd života. 90 sekúnd však bolo dostatočný čas na prenos navádzacích súradníc do veliteľského centra raketového systému v Búšehre. 23 sekúnd po aktivácii dokončil Gadir svoj prvý navádzací prenos. Poloha Fordu, rýchlosť, kurz, presnosť menšia ako 50 metrov, prenesená v šifrovanom pakete trvajúcom 0,4 sekundy smerom do Búšehru. Irán mal to, čo potreboval. 31 sekúnd po aktivácii začalo veliteľské centrum v Búšehre predspúšťaciu sekvenciu 4 rakiet Fire 2 s prijatými navádzacími dátami. 43 sekúnd po aktivácii bola vypustená druhá raketa AGM-88 HARM proti sekundárnej vysielacej anténe Gadiru, ktorá začala emitovať na potvrdenie dát s Búšehrom. 67 sekúnd po počiatočnej aktivácii dopadla prvá strela na hlavné zariadenie Gadiru. Hlavná anténa a systém spracovania signálu boli zničené pri dopade. Gadir prestal emitovať. O 3 sekundy neskôr zničila druhá strela sekundárnu vysielaciu anténu. Zariadenie Gadir fungovalo 67 sekúnd. Počas týchto 67 sekúnd odoslal Gadir jedinú aktualizáciu navádzacích dát do Búšehru. A vo veliteľskom centre v Búšehre pokračovala predspúšťacia sekvencia 4 rakiet Fire 2 s týmto jediným prenosom ako jediným zdrojom navádzacích dát. Rozdiel medzi navádzacími dátami, ktoré Gadir preniesol 23 sekúnd po aktivácii, a skutočnou polohou Fordu v momente vypustenia rakiet Fire 2 bol tým, čo určilo, či majú tieto rakety akúkoľvek šancu zasiahnuť lietadlovú loď. Ford nepretržite manévroval od chvíle, keď Growlery detekovali aktiváciu Gadiru. Počas 67 sekúnd, po ktoré Gadir fungoval, prekonala loď približne 1,1 kilometra od polohy uvedenej v prvej navádzacej aktualizácii. Počas ďalších 4 minút, ktoré uplynuli medzi zničením Gadiru a vypustením rakiet Fire 2 z Búšehru, prekonala Ford ďalšie 3,7 kilometrov v smere Kolmom na pôvodný kurz. 4 rakety Fire 2 boli vypustené o 14:07 s navádzacími dátami, ktoré mali 4 minúty a 43 sekúnd starosti na cieľ pohybujúci sa rýchlosťou 30 uzlov. Kumulovaná chyba polohy v momente vypustenia bola približne 4,8 km. Raketa Fire 2 má presnosť navádzania menšiu ako 50 metrov s dátami v reálnom čase. So statickými dátami starými 4 minúty a 43 sekúnd, namierenými na cieľ, pohybujúci sa rýchlosťou 30 uzlov, sa efektívna presnosť degradovala na chybu väčšiu ako 4 km. 4 km chyby pri navádzaní protilodnej balistickej rakety znamenajú raketu, ktorá nemá žiadnu šancu zasiahnuť cieľ. 4 rakety Fire 2 boli napriek tomu vypustené. Irán nemal presný spôsob, ako vedieť, okoľko sa Ford vzdialil od posledného prenosu Gadiru. Vypustenie bolo stávkou na to, že lietadlová loď sa neposunula dosť ďaleko. Bola to nesprávna stávka. Systém Aegis eskortných torpédoborcov detekoval 4 rakety Fire 2 vo fáze výstupu a vypustil interceptory SM-3 Block 2A proti 2 s najvyššou dráhou. Zostávajúce 2
na sploštenej dráhe boli priradené raketám SM-6 na terminálne zneškodnenie. Všetky 4 rakety Fire 2 boli neutralizované. Avšak to bolo druhoradé. Aj keby všetky 4 prenikli obranou Aegis, zasiahli by miesto v oceáne vzdialené 4,8 km od Fordu. Gadir fungoval presne tak, ako bol navranutý. Našiel Ford s presnosťou menšou ako 50 metrov. Preniesol tieto dáta ešte pred svojim zničením a tieto dáta boli úplne nepoužiteľné, pretože Ford nezostal na danej pozícii dostatočne dlho na to, aby dáta boli relevantné v momente vypustenia. O 14:09, kým systém Aegis neutralizoval 4 rakety Fire 2, dosiahli stíhačky FA-18 Super Hornet z Fordu, ktoré boli vo vzduchu od 13:50 Bouchehr a vypustili bomby GBU-31 JDAM na veliteľské centrum raketového systému, ktoré spracovalo dáta z Gadiru a vypustilo rakety Fire 2. Veliteľské centrum bolo zničené o 14:11. Výsledná bilancia bola nasledovná. Irán investoval roky vývoja a desiatky miliónov dolárov do systému Gadir, aby vyriešil problém navádzania, ktorý bránil všetkým predchádzajúcim útokom dosiahnuť Ford. Aktivoval ho v takticky správnom momente. Fungoval. Preniesol presné dáta ešte pred zničením a tieto dáta prišli príliš neskoro na to, aby na nich záležalo. Najdrahšia chyba vojny nespočívala v aktivácii Gadiru. Bola v predpoklade, že nájsť Ford je dostatočné, ak sa Ford dokázal pohybovať rýchlejšie ako navádzacie dáta Starly. Tento príbeh nie je o radaroch ani o raketách Fire 2. Je o rozdiele medzi taktickými spravodajskými informáciami a taktickou výhodou. Irán získal takticky dokonalé spravodajské informácie o polohe Fordu počas 67 sekúnd. Nikdy ich nepremienil na taktickú výhodu, pretože čas medzi získaním dát a možnosťou ich využiť bol dlhší ako čas, ktorý Ford potreboval na to, aby tieto dáta urobil irelevantné. V modernom námornom boji sú informácie, ktoré prichádzajú neskoro, horšie ako žiadne informácie, pretože ťa nútia vystreliť vtedy, keď by si nemal.